24. apríla sa v športovej hale na Kolárovej ulici v Holíči už po 7. raz stretli žiaci špeciálnych škôl záhorského regiónu na turnaji v minifutbale. Účastníkov privítala riaditeľka organizujúcej špeciálne základné školy Monika Majerská. Veľa radosti zo súperenia a férovú hru zaželal hráčom primátor Zdenko Čambal. Pozvanie prijali 4 súťažné týmy. V úvodnom dueli vyhrali hráči Spojenej školy Senica nad domácimi Holíčanmi 7-0. V ďalšom zápase porazila špeciálna základná škola Šaštín Stráže súpera zo Spojenej školy Skalica 3-1. V súboji porazených tímov si konečné tretie miesto vybojoval celok Skalice, ktorý zdolal družstvo Holíča 4-0. Víťazom turnaja sa stali žiaci Spojenej školy Senica, ktorí vo finálovom dueli vyhrali nad tímom Šaština Stráži 8-6. Riaditeľka organizátorskej školy na záverečnom vyhodnotení poďakovala hráčom za férovú hru a všetkým zúčastneným tímom odovzdala diplomy a ocenenia. Malými darčekmi prispel predseda atletického klubu Junior Rudolf Roučka, ktorý v mene klubu odovzdal futbalové lopty kapitánom prvých troch víťazných tímov.